Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Počuli ste, že otcom bolo povedané: Nebudeš krivo prisahať, ale splníš, čo si Pánovi prisahal. No ja vám hovorím, vôbec neprisahajte, ani na nebo, lebo ono je Božím trónom, ani na zem, lebo ona je podnožkou jeho nôh, ani na Jeruzalem, pretože je mestom veľkého kráľa, ani na svoju hlavu neprisahaj, lebo ani jediný vlas nemôžeš urobiť bielým alebo čiernym. Ale vaša reč nech je áno, áno, nie, nie. Čo je navyše, pochádza od zlého. Počuli sme slovo Pánovo. V nás sa nachádzajú rôzne motivácie a je dobré svoje vnútro trošku čítať, že či to motiváciou nášho konania, či tým ohňom, plameňom, prečo veci robíme, je láska, alebo je to niekedy strach, alebo je to v podstate nejaký útek. Rôzne pohnutky v sebe máme. A nerobíme veci náhodne, robíme ich z nejakého dôvodu, aj keď nie vždy si to uvedomujeme. Vlastne prečo, čo púta našu pozornosť. Púta to z nášho strachu alebo z lásky k Bohu. Ideme tam a tam. Jednoducho naše konanie je nejakým spôsobom formované, niečím hnuté. A apoštol Pavol nás upozorňuje, že po Kristovi, po tom, čo vykonal, po tom, čo sme sa stali v krste novým stvorením, je tu nový poriadok. Kresťanstvo, alebo to, že patrím Kristovi, je viac ako rodinný život, pracovný život, život spoločenský, život národný, kultúrny. Kto je nad tým? Všetko ostatné je pod tým. Jednoducho nemôžeme dať kariéru nad to, že som kresťan. Nemôžem dať rodinu nad to, že som kresťan. Lebo potom jednoducho Kristovi poviem nie v určitých situáciách života, lebo život prináša rôzne okolnosti. Život prinesie to, že príde návšteva. Život prinesie to, že príde rodina. A príde to v takú nešťastnú chvíľu, kedy jednoducho, čo teraz preukážem lásku tomu, tamtomu, budem žiť v strachu, budem žiť v pochybnostiach, bude môj život áno, nie, možno, alebo bude jasný. A v tomto duchu vlastne ten, kto je hnaný Kristovou láskou, tak ani nerozmýšľal nad tým, že by, povedzme, išiel, poviem to tak vlastne aj v nedeľu raz, že do Turecka na dovolenku, ak neviem, či tam môžem ísť na svätú omšu. Lebo to je jedno, keď vynechám svätú omšu, či na Veľkú noc, alebo cez júl, august. Rovnako je to ťažkým odvrátením sa od Boha. Akože kto miluje, ani nerieši takéto veci. Radšej pôjde niekde tu na Slovensku a bude v pokoji mať istotu, že bude s Pánom. To, že to niekedy rozdelí rodinu, a to, čo najviac rozdeľuje rodinu, je, ak my jej povieme áno pred Bohom. Lebo vtedy najviac škodíme. Vtedy vlastne im svedčíme, že môžeme občas povedať Bohu áno a občas povedať Bohu nie. A tým im dávame do daru to, že môžete opustiť jedného dňa Boha a nič vážne sa nestane. A to nie je pravda. Veď nič horšie pre ostatných nemôžeme urobiť ako to, keď povieme, že môžete Bohu povedať nie. Lebo keď zoberieme večnosť ľuďom, zoberieme im všetko. Keď zoberieme seba alebo druhým večnosť s Pánom, zoberieme im všetko. Tá jedna dovolenka prejde ani nevieme. Aj tá návšteva.
Ale vernosť a povedať vždy Bohu áno, to sa vždy vyplatí. Aj keď niekedy so slzami, ale však láska je o tom. Láska nie je o pocitoch, o určitých výhodných okolnostiach, ale láska má byť vždy verná, slobodná, plodná a úplná. Amen.